Bude to boxerský zápas 31. októbra, na ktorý sa už pripravujem. Bude to boxerský gala večer, kde hlavným zápasom budem ja, ale ja by som to tak teraz celé vystihnul, že nie o mne sa bude jednať. Ja by som chcel ukázať celému Slovensku alebo boxerskému svetu alebo skladka okoliu a všetkým ľuďom by som chcel ukázať aj iných boxeristov. Chcel by som predstaviť hlavných aktérov tohto celého gala večera. Okrem toho, že budem boxovať ja, tak budú boxovať veľmi šikovní amatérski boxéri, ktorí som vybral z celého Slovenska. A sú to fakt chalani, ktorí si zaslúžia to, aby sa o nich vedelo, aby sa o nich písalo a aby ich ľudia videli a aby sa mohli takto zviditeľniť na nejakom mojom gala večeri a aby už troška viac pozornosti dostali určite. Sú to všetko šikovní reprezentanti, šikovní boxéri, ktorí možno niektorí z nich sa dostane na olympiádu a veľmi im fandím fakt. Ja som vybral 13 chlapcov, amatérskych boxérov, mužov. A by som ich aj vymenoval. Tí prví dvaja sú moji boxéri z KO Box Clubu Galanta. Jeden je kapitán náš, Vili Tanko, a druhý je Laci Matúš. Potom sú tam ďalší 4 boxéri z EŠKP Bratislava alebo z Nitry. A jeden je Mišo Zátorský, potom je Heňo Bagín, Sandro Dinfeld a Matúš Stonisko. Potom tam máme veľké ESO naše, tak by som povedal naše kladivo, a to je boxer z bratislavskej boxerny Erik Tokanec. Tam máme potom ešte z východu ďalších chlapcov a jeden je Majo Sisák, druhý je Dominik Kalavský, boxeri, ktorí boxovali za Vranou a za Košice, alebo sú z Košíc. Zložený tam je Mišo Šurín, ktorý by som povedal objav roka, alebo náš objav, alebo milé prekvapenie. Tam mám bratov Zeldovcov z Lučenca, Davida a Tomiho, na ktorých zápasy sa už fakt veľmi teším a nakoniec tam ešte máme Maja Zábojníka z Domnice. Tento zápas som dotiahol preto do Trnavy, lebo fakt Trnavu mám rád ako mesto a sú tu takí, aj tí fanúšikovia sú takí horkokrvní a tak dobre naladení a takí veľkí bojovníci. Tak už som boxoval v Trnave, sa mi veľmi páčilo, jak mi fandili, aké to bolo dobré a teraz si myslím, že spravíme mega gala večer a spravíme taký boj a také zápasy, aké ešte určite na Slovensku neboli. Tak teraz chceme spraviť veľké boom a to aj bude určite. Prišiel čas na odvetu, prišiel čas na ďalší titulový zápas a bude to titulový zápas svetovej organizácii, v ktorej ešte slovenský boxer neboxoval. Bohužiaľ taká situácia, že verejnosť a celkovo ľudia berú náš šport ako šport, alebo nie šport bitkárov, alebo skrátka len ako bitku. Neberú nás tak ako športovcov, inteligentných, normálnych ľudí, ktorí si idú za svojím cieľom alebo za svojím snom a fakt zoberieme si boxerský zápas, kde nastúpia dvaja súperi a jeden aj druhý túži strašne po víťazstvu a pôjdu do ringu a tam, jak udre ten gong, tak oni sú už, nehovorím, že nepriatelia, oni sú už skladka súperi, ktorí chcú zvíťaziť v tom ringu. A je to úplne normálna vec, že je to kontaktný šport, takže to je tam nejakým úderom alebo nejakým stretom. Skladka bojujú o to víťazstvo. Je to chlapský šport, teraz už to už robia aj ženy a fakt, ja si myslím, že to je najkrajšie v tom boxe, že jak skončí boxerský zápas, tí športovci si podajú ruku, jeden zagratuluje druhému a ide sa ďalej. Takže boxoval som nieraz s kamarátom, s ktorým sme ešte možno pred zápasom sedeli spolu na kávičke alebo sme preberali, kto koho bude mať v ringu a zrazu vyšiel los tak, že sme museli boxovať proti sebe alebo boxovali sme na nejakom turnaji, kde je boxer z Česka alebo z Maďarska, s ktorým som sa poznal dobre osobne a stretli sme sa a boxovali sme proti sebe. Takisto aj na tých sparingoch alebo na tých tréningoch, keď chlapci sa stretnú a teraz ma to aj čaká a teším sa veľmi na to, jak sa budeme pripravovať s tými chlapcami, ktorí budú na tom gala večeri, tak určite, že nejaké spoločné tréningy budeme mať a tam mi nič nebudú darovať, tak konečne dostanem aj dobre do hlavy od nich, na čo sa fakt teším, že tí chlapci na tréningu spravia maximum
aj keď sa tak povedať pobijú, aj keď tam troška je to ostré alebo tak, ale po tréningu si podajú ruku a idú spolu a berú to ako športovci. My nie sme bitkári, my sme športovci, jednoznačne. Sú to boxerské zápasy, predstavenie dvojíc a potom samotné zápasy boxérov. V tomto prípade to budú boxéri zo zahraničia, našití, vybraní boxéri a na konci toho celého gala večera bude môj titulový zápas proti Vanderovi. A ja si myslím, že veľmi veľa závisí aj od tých fanúšikov alebo od tých divákov, ktorí prídu. Na boxerskom zápase sa netreba báť zakričať, zapískať, zatlieskať, bubnovať alebo niečo. Skladka, keď je taký dobrý kotol, keď som aj proti Vanderovi boxoval v Nitre, bolo tam asi 2500 divákov a fakt tam bola taká atmosféra, že všetci kričali, všetci fandili. Ja som s nimi komunikoval, môj súper s nimi komunikoval, sme kričali, že chcete bitku, bude bitka a tak ďalej. A medzi sebou sme komunikovali, keď mi dával úder, ja som mu dal úder a sme si hovorili, to je všetko, ešte mi daj. Skladka, bol to pre divákov fakt dobrý zápas a ja si myslím, že ten, kto príde na nejaký boxerský gala večer alebo nejaký gala večer, tak musí zažiť aj do tej situácie, aké by to bolo, kebyže on stojí v ringu. Takže musí sa presunúť do ringu a vnímať to tak. A musí prežívať tie zápasy. Ja určite prežívam každý zápas, keď idem na nejaký boxerský zápas a zaujíma ma niečo, tak určite to vnímam aj ako boxer, ktorý by bol vnútri v ringu. Aj ako tréner, aj ako boxér, aj ako divák. A je to také zaujímavé. Tak neviem, ja zbožňujem tú atmosféru, zbožňujem skladka tie gala večery a tí diváci, ktorí sedia pri tých VIP stoloch, ktorí sú pri ringu, tak oni to majú ešte lepšie, lebo oni sú skoro v ringu. Takže jak sa hovorí, že keď dostane nejaký silný úder a vyletí krv, tak to ide na tých ľudí, ktorí v tých filmoch, na tých ľudí, ktorí tam sedia okolo. To ale však vôbec nie je tak. Tá Trnavská hala je veľmi dobrá, lebo tam sú aj balkóny, tam je dobre spravené aj to sedenie pre tých divákov, ktorí nemajú VIP stoly alebo ktorí nestoja hneď pri ringu. A všetci majú dobrý výhľad na ring, určite. Ja si myslím, že v ringu človek aj necíti bolesť. Keď dostane nejaký ten úder, tak ja som to ešte nikdy necítil, že by ma niečo extra bolelo. Možno po zápase človek cíti tú bolesť, ale ja si myslím, že najväčšia bolesť môže byť z prehratého zápasu alebo z odflaknutého zápasu alebo celkovo tu v hlave, keď niečo sa pokazí, tak to je to najhoršie. To bolí najviac. Pripraviť sa dobre fyzicky, dobre sa pripraviť psychicky na tento zápas. Ako boxer, ktorý tam bude boxovať, taktiež ako organizátor zvládnuť všetky veci na jednotku, aby bolo vynikajúce promo, aby bolo všetko fakt top, aby bol fakt dobrý gala večer, spraviť dobré zostavy, spraviť dobré boxerské zápasy alebo tie dvojice a všetko organizovať. Keď treba nosiť stoličky, tak zasa bude na mne, budem nosiť stoličky, keď sa budú plagátovať, tak sa bude plagátovať a skrátka všetko. Celá tá príprava gala večera. Máme veľa roboty pred sebou, tak musíme to stihnúť a potom už len nastúpiť do ringu, ale posledné týždne neviem, jak to bude. Sú tie najdôležitejšie, vtedy už človek by mal vypnúť a všetko vyťahnuť z hlavy, alebo všetky tie myšlienky okolo gala večera by mali opustiť hlavu a mal by som sa venovať len tomu boxerskému, alebo tej boxerskej časti, môjmu zápasu a to bude to najťažšie určite pre mňa. Bez nejakého manažmentu alebo bez nejakého manažéra a nejakej veľkej pomoci alebo finančnej pomoci alebo x sponzorov by som to vedel, že by som pokračovať takto v kariére, neviem, jak by to robili ostatní, či by sa mi ešte chcelo do ringu vstupovať, keď aj príde nejaký gala večer a okrem toho, že som dostal do hlavy, som ešte aj prerobil na nejakom gala večeri, takže ja to beriem ináč, ja mám nejakú cestu pred sebou a vždy ma niečo nové motivuje. Keby nebola tá motivácia, keby nebola tá cesta taká ťažká, tak možno by som to už nerobil. Ale
my sme si vybrali toto. Keby som žil možno inde v zahraničí, tak by som mal lepších sponzorov. Ja ďakujem tým, ktorých mám a fakt si ich vážim. Taká je situácia u nás, že musíme si to robiť sami, tak si to spravíme sami, pripravíme si to sami a aj v ringu budem sám so súperom. Takže ja som spokojný takto, čo mám robiť, nezmením to. Možno iní boxéri, ktorým budem promotérom ja, alebo ktorým budem pomáhať ja, alebo budem manažérom ja, tak to už budem mať ľahšie, lebo všetko to za nich spravím ja, ale teraz je to na mňa, na mojom tíme.